nechcem dýchať. Ty musíš dýchať, poď dýchaj. Nie, ja sa bojím dýchať, nechcem dýchať. Ale ty chceš dýchať, pamätáš si, ako si bola v tom dobrá? Dýchaj, nechcem dýchať, dýchaj, nechcem dýchať. Nič, moja žena vyskočí, schvátne mi spodnú peru, ja vravím. Počúvaj, okamžite vypni tú ezoterickú kurvu Eňu, odprav všetky tie vyhľbané sviečky a masážne prístroje a zažij mi nejaké skurvené lieky proti bolesti. Ináč, toto je prirodzený pôvod. Sama si to chcela. Však som aj vyplatil. To nie je dobré. To sa nesmie. Buď ticho a rob, čo ti vravím. Aj tak je to všetko tvoja vina. Konečne prichádza doktor. Tak čau. Čo keby sme tomu zasražnutí pomohli nás? Tu som myslel, že sa veci trošku pohnú. Ale doktor dokonalý iba pokojne opäť strčí hlavu medzi nohy mojej ženy a začne čumieť. Aha. Toto ma už vážne začalo dráždiť. Myslel som si, že to už máme za sebou. Nemali by sme veci trošku pohnúť? Tak sa tam nakloním a vidím niečo holohlavé sa snaží dostať von. Prepáčte, ale nie je to hlava? Je to hlavička. Nemali by sme ju dostať von? Zasekla sa. Tak si zober nejaké piknikové kliešte, taký posradný zvon a pomôž môjmu dieťaťu na svet. Oni, viete, zase, detičky nemajú toľko priestoru, ktorým sa dostávajú na tento úžasný svet. Tak ono je to koľko? To je 10 cm. Áno, je to 10 cm. Doktor dokonalý. Chytí svoj zvon, šupne ho na hlavu bábätku a začne vyťahovať. Moja žena kričí a jačí, celá spotená, vlasy celé lepkavé, červená ako cvikla, oči vyskakujúce z jablok, ústa naširoko otvorené. Netvor! Moja žena! To je sila! To je sám!